Vítajte na kanáli Hrať hier, moje meno je Dušan, no a v dnešnej epizóde si spolu rozbalíme mačku vo vreci. Ja mám samozrejme na mysli túto veľkú škatuľu, ktorá mi prišla dneska z ihriska a ktorá obsahuje hru, ktorú pre mňa ako prekvapenie vybrali ľudia z ihriska. Poďme si ale najprv povedať, čo to tá mačka vo vreci vlastne je. Mačka vo vreci je akcia obchodu so spoločenskými hrami ihriska, v ktorej si môžete sebe alebo nejakému kamarátovi kúpiť hru ako prekvapenie. Aktuálne sa jedná o tretí ročník mačky vo vreci, v ktorej máte na výber jednu zo štyroch veľkostí mačiek, a to 5, 10, 20 alebo 35 eur. Dostanete však hru v dvojnásobnej hodnote. Aby sa vám ľudia z ihriska vedeli lepšie trafiť do vkusu, môžete im vyplniť formulár so základnými údajmi, čo vás baví, nebaví a aké hry máte doma. Pre úplných odvážlivcov sa mačka dá aj nafúknuť. Môžete si tak vy sami stanoviť, koľko za mačku chcete zaplatiť. Stále ale platí, že dostanete hry alebo hru v dvojnásobnej hodnote toho, čo zaplatíte. Takže ja na úvod stručne predstavím, čo som vlastne vyplnil do formulára. Takže za prvé som si požiadal o hráckejšiu hru. Takže mala by byť pre partiu hráčov, takže nemala by tam byť žiadna hra rodinná, detská ani party. Ďalej som napísal, že nás bavia mechanizmy ako area control, čiže ovládanie územia, tile placement, čiže nejaké umiestňovanie dielikov, a dice rolling, teda hádzanie kociek. Zároveň som však podotkol, že nemám záujem o hry GMT a im podobné, čiže vojnové hry. A taktiež, že nemám záujem o konkrétnu hru, a to bola hra o tróny, pretože tú hru veľmi nemusím. Ďalej som samozrejme poslal zoznam všetkých svojich hier, keďže ich mám vyše 120. No a ešte som si nafúkol mačku z 35 eur na 50 eur. Takže hra by mala mať hodnotu okolo 100 eur. Hra alebo hry. Uvidíme, koľko ich tam bude. Tak poďme na to. Teda super zabalené. Prvé, čo tu máme, Guns of Steel. Priznám sa, že túto hru nepoznám. To je nejaká civilizačná hra pre 2 až 4 hráčov, zhruba na hodinku. 10+. Budeme mať čo rozbaľovať. Ďalej tu máme hru Petrichor, ktorú tiež vôbec nepoznám. Ale je to pre 2 až 4 hráčov, zhruba 20 minút na hráča, 10 rokov a plus. Tematicky je nejak zasadená zrejme na nejaké obláčiky a pršanie a vyvíjanie nejakých kvetiniek. Ešte tu dodávame jednu hru, to je Space Gate Odyssey, ktorú tiež vôbec nepoznám, aj to zaujímavé. A vyzerá to na nejakú vesmírnu stratégiu. Pre 2 až 4 hráčov 90 minút a 12 rokov a plus. Faktúrka. Takže za mňa, ak si to mám teda zhodnotiť, tak ani jednu z hier nemám, takže to je fajn. Čiže poslať zoznam bolo asi dôležité. Hry nepoznám, takže budem si musieť trošku prejsť a zistiť, že či sa trafili do môjho nejakého vkusu a či splňajú tie podmienky, ktoré sme tam zadali. A taktiež budem musieť ešte overiť aj cenu. Dobre, tak poďme si trošku zhrnúť akciu Mačka vo vreci. Je to teda už tretí ročník. Ja som prvé dva ročníky ignoroval, pretože som mal pocit, že by som sa mohol týmto spôsobom dostať hre, ktorá je zlacnená, vo výpredaji, nie je dobrá, po prípade hru, ktorú už mám. A to som nechcel riskovať. Predsa len sám seba považujem za niekoho takého fanšmekra. Kajšmeker. Ako? Kajšmeker. Ako? Kajšmeker. Kajšmeker. Na hry, pretože ich mám 120,
a nechcel som riskovať teda, že by som dostal hru, ktorá nezapadá do môjho portfólia, alebo ktorú vlastne nepotrebujem a ktorá je vyslovene, že zlou hrou. Prečo som sa teda ja rozhodol tretí ročník tejto mačky podporiť? Bolo to hlavne kvôli tomu, že som chcel natočiť toto video, aby ste sa vy všetci ostatní mohli rozhodnúť, či sa mačka vo vreci pre vás oplatí alebo nie. Taktiež som sa chcel nechať prekvapiť, či na základe formulára, ktorý som vyplnil, ihriská, či pre mňa dokážu vybrať vhodnú hru. No a poďme si teda zhodnotiť, ako sa im to podarilo. Tak prvá podmienka, ktorú som mal, bola, že chcem hráckejšie hry. Ja som si už pozrel videjka, ako sa tieto hry približne hrajú a musím potvrdiť, že žiadna z týchto hier nespadá do kategórie rodinných, party hier ani detských hier, čiže sú to skutočne hráckejšie hry. Čiže za toto palec hore. Čo sa týka mechanizmov, ktoré som vo formulári navrhol, že mám rád, tak to boli area control, čiže ovládanie územia, bolo to hádzanie kociek a bolo to umiestňovanie dielikov. Musím povedať, že tieto dve hry to spĺňajú asi na 99%. A táto jedna je to kartová hra, ale je to strategická hra a je celkom zaujímavá. Čo sa týka hodnoty týchto hier, tak ja som za nich zaplatil 50 eur a ich celková momentálna hodnota je 105 eur, čiže táto podmienka bola taktiež splnená. Dobre, teraz sa poďme trošku baviť, aký ja mám pocit z týchto hier a čo to vlastne mne dalo. Veľmi ma bavilo rozbaľovať tú krabicu, keďže som nevedel, čo v nej bude, aké hry, či tam bude jedna hra, či tam bude viac hier, a nie aké tie hry budú. Tam to účel splnilo. Ja som si už pozrel aj videjka o týchto hrách a musím povedať, že všetky tieto hry ma zaujali, čiže zatiaľ nie som sklamaný. Uvidíme samozrejme, aké to bude, keď ich rozbalíme, zahráme a uvidíme teda, či tie mechanizmy nejak spôsobom fungujú, či tá hra je zábavná a či nás bude teda baviť. No a tak celkovo teda ja mačku vo vreci hodnotím veľmi pozitívne, kladne a pravdepodobne pôjdem aj do ďalšieho ročníka, ak teda ihrisko bude opakovať túto akciu. Ak si niekto z vás mačku kúpil, skúste nám do komentárov napísať, aké boli vaše pocity, či to naplnilo vaše očakávania, alebo vás to skôr sklamalo, či to boli vyhodené peniaze, alebo to stálo za to. Možno aj na základe týchto vecí sa budú ďalší ľudia môcť rozhodnúť, či mačka vo vreci je pre nich alebo nie. Majte sa pekne a hrajte hry.